Čo je? To, a toto čo je? Vieš, no. Čo, čo, ty fajčíš? Nie. Čo? Aj moja mama neznáša fajčenie. Víš, ešte aj... keď oco fajčil, tak ho vyháňala von za bránu. Keby ma teraz videla, tak by mi dolámala ruky. Ale prosím ťa, aj ťa súdiť nebudem, si dospela. Som? Necítim sa tak. Vieš čo? Ani ja. Dá si čokinu? Ja? Nech sa páči, papaj. Vieš čo na tom najhoršie, Noro, že... Ja som sa fakt tešila, že... Jakub a ty, že budete moja rodina. A teraz zase som ostala len s... Ostal mi len Jozef Hrnčiar. Jožko. Jožko, nikdy si ho nespomínala. No nemala som prečo, vieš, on už veľmi dávno prestal byť mojim fotrom. Jaj, čo sa stalo? Čo sa stalo? No. Všetko. Keď som mala 12, tak som sa vrátila domov zo školy a našla som celý byt úplne hore nohami. Mysleli sme si, že to boli nejakí vlamači, ale nič nezmizlo, ani telka, ani DVDčka, nič. Iba moja činčila. Pardon, činčila? No, áno. Jožko sa zaprisahal, že to bola nejaká blbá náhoda, nejaký omyl. Nevolal ani policajtov a o pár rokov neskôr zase o 6 ráno u nás zazvonila kriminálka a Jožka odviedli pekne v putách preč. Počkej, Jožko Hrnčiar, ten Jožko Hrnčiar? Z kauzy Nástenkár, to je tvoj otec? Áno, ten slávny Jožko Hrnčiar. Fú. A my sme si celý ten čas mysleli, že má nejaký slušný job na ministerstve a on popri tom pomáhal hen tým hajzlom. No a potom, keď ho zatvorili, tak nám zobrali úplne všetko. Byt, auto. Mama sa z toho úplne zložila a... No, ju to úplne rozložilo a o pol roka na to som ju musela zaniesť do ústavu. Ja mu toto nikdy neopustím, Nora. Poď. Ale, tu sa rozdávajú obietia zadarmo. Áno. Máma, jedno pre teba, ak chceš, so zľavičkou. Áno? Poď. Ahoj. No dobre, ja idem pripraviť ambulanciu. Jasné. Ako sa má? No, nič moc. A ty ako? A ty čo si neprišiel večer domov, ha? Ja som sa musel starať o ňu, vieš. Aha. A tak. Ja som myslela, že myslíš zase na seba a dokončil si to svoje randičko. Randičko? Nie, randičko a hľadanie matky mojich detí nechávam na neskôr. No musím sa starať o pani slečnej Hrnčiarovej, vieš?